Mladí z 9 stredisk mládežníckej organizácie Domka sa stretli na východnom Slovensku. Spolu sa zamýšľali nad prácou v ich stredisku. 1. februárový víkend si tak vyplnili bohatým programom. Po úvodnej zoznamovacej hre 27 animátorov postupne rozprávalo o situácii vo svojich strediskách. Cieľom tohto stretnutia bolo ponúknuť mladým zo stredisk priestor na to, aby uvažovali nad svojím strediskom, zvlášť možno v aspektoch nejakého aktivizmu, premýšľania a urobiť také nejaké konkrétne rozhodnutia do budúcna spolu so Salesiánmi. V pestrom programe stretnutia nechýbali ani momenty modlitby, zvlášť za samotné strediska Domky. K dobrej atmosfére prispelo aj niekoľko zaujímavých hier. Prichádzajú sa mladí z rôznych miest, z rôznych stredísk. Sú tu strediská, kde je prítomná komunita Salesianov, sú tu strediská, kde sú prítomní iba Salesiani spolupracovníci. A oni na tých spoločných stretnutiach sa dokážu tak navzájom jednak aj povzbudiť a obohatiť tými rozličnými prístupmi a metodami, ktoré sa im overili alebo ktoré sa im naopak neoverili pri tej samotnej práci. Na záver členovia ústredia Domky predstavili nový projekt 72 hodín bez kompromisov. Možnosť zapojiť sa doň majú mladí zo všetkých stredísk z celého Slovenska. Najbližšie sa mladí stretnú na valnom zhromaždení, ktoré sa uskutoční v marci. Z Juskovej vôle pre Salesiánsky magazín Lenka Mikitová.